Rádio Regina Stret na cestách s Katarínou Košíkovou. Manželstvo je téma, ktorá hlboko rezonuje v spoločnosti. Od 9. do 15. februára je na Slovensku Národný týždeň manželstva. Katka Košíková sa dnes ozýva z obce Predajna v okrese Brezno a zisťuje, aký program pripravili manželia Renáta a Vladimír Sochorovci v rámci Stredného Slovenska. Pekný deň želáme do Predajnej. Pekný deň želám ja z Predajnej spolu s manželmi Sochorovcami, všetkým poslucháčom rádia Regina Stret. Manželia Sochorovci, Renátka a Vladimír, sú tí, ktorí stáli pri zrode Národného týždňa manželstva na Slovensku pred koľkými rokmi, Vlado? Bolo to už presne pred 16 rokmi, kedy sa začal prvý týždeň manželstva na Slovensku. Povedzme si, čo je cieľom tohto Národného týždňa manželstva? Cieľom je povzbudiť a manželské páry, posilniť tie ich vzájomné vzťahy, priniesť inšpiráciu a takisto priniesť nejaké príležitosti, čo môžu konkrétne pre to svoje manželstvo práve v rámci tohto týždňa urobiť. Je zhruba 10 hodín 40 minút, teda presne 10:40. Vy po tomto rozhovore budete sadať do auta a budete v rámci Národného týždňa manželstva na ceste do Nového Mesta nad Váhom, kam teda smerujete kvôli tomu, aby ste záujemcom, manželom ponúkli popoludní svoju prednášku, svoj taký seminár. O čom bude? Tak ten seminár bude o tom, že čo môžeme urobiť pre náš vzťah tu a teraz, čo je aj téma Národného týždňa manželstva, pretože manželstvo prechádza rôznymi obdobiami a niekedy máme pocit, že v tomto období sa nič nedá pre naše manželstvo urobiť. Staviame dom, máme náročný projekt v práci, naše deti sú malé a my chceme hovoriť o tom, že to nemusí byť pravda, že máme možnosti, čo môžeme urobiť pre ten náš manželský vzťah práve v tomto období. Okrem Nového Mesta nad Váhom, kde budete dnes popoludní, však navštívite viaceré mestá a obce aj na strednom Slovensku. Aké napríklad? Tak mali by sme byť v Oravskom Veselom, mali by sme byť v Ružomberku, v Liptovskom Petre a v Badíne tiež ešte. Všetky bližšie informácie o vašom seminári, ale samozrejme aj o ďalších podujatiach v rámci Národného týždňa manželstva, ktorých je skutočne veľa počas celého týždňa až do tej nedele, tak všetky tieto informácie si nájdu záujemcovia kde? Nájdu ich na webových stránkach, najmä teda na webovej stránke Národného týždňa manželstva, kde sú podujatia rozdelené aj podľa regiónov, podľa jednotlivých dokonca okresov, ale takisto aj podľa toho, že či sú to online podujatia, alebo sú to živé podujatia, alebo sú to možnosti a tipy pre manželov, ktoré si môžu urobiť doma, vo svojej obývačke, v domácom prostredí. Inšpirujte teraz nás, ktorí žijeme v manželstve, napríklad mňa, alebo moderátora Lacka Eliáša, ktorý má tiež doma manželku Janku. Čo napríklad by sme mohli počas tohto Národného týždňa manželstva urobiť pre to svoje manželstvo? Dajte nám nejaký tip, Vlado. No tak mne sa páči veľmi tip, ktorý je ako symbol tohto ročného týždňa manželstva, ktorý môžete urobiť kdekoľvek, kedykoľvek, stačí, keď máte manželského partnera vedľa seba a to je, dajte si manželské objatie, ktoré symbolizuje práve to, že áno, som tu pre teba, tu a teraz. Mám ťa rád, si mi blízka alebo blízky a chcem teda to prežiť s tebou. Takže objatie mne sa páči ako veľmi dobrý symbol. Renátka, dostávate od Vlada každý deň takéto objatie, nie len v tomto Národnom týždni manželstva? Neviem si teraz spomenúť, či každý deň, ale určite pred asi pol hodinou som také dostala. Takže na to si ešte spomínam a áno, snažíme sa aj takým tým fyzickým spôsobom a tou náklonnosťou vyjadrovať, že sme vďační za to, že máme jeden druhého. Tak myslíte na to, nie len tento Národný týždeň manželstva, ale v podstate počas celého roka, pretože to manželstvo je naozaj vzácne a je darom. Pozdravujeme z Predajnej do štúdia. Ďakujeme pekne za inšpirácie, Katka. Manželov Sochorovcov pozdravujeme tiež do Predajnej. Rádio Regina Stret na cestách s Katarínou Košíkovou.